mne sa to bavilo. Vítajte u môjho ďalšieho videa z Minecraftu a dneska budeme točiť minihru Edward. A som tu spoločne s Rotamenom. Ahoj. A Rotamen nemá hlas, lebo je ešte stále chorý. Bohužiaľ. Že viem hrať, ale budem ma trochu horšie počuť. No aj tichšie. Počka, dám si tie hlasnejšie. Trošku. Dobre. Ja som sa bagol. Upgrade druhý iron generátor potom. Alebo všetko musím Ja nabísať. nemám. No rýchlo to oburenie aj rýchlo idem na stred. Dobre, moja myš sa nabila za 3 sekundy, chápeš? No, nie za 3 sekundy, za 3 minúty asi. Ona sa ultra rýchlo. Ale kupuj Mega bloky nabíja. radšej. Nie, keď budeš mať 2 iron generátory, pôjde ti to dvojnásobne rýchlo. Ja rýchlo kúpem hlavne bloky. Tak stojí na jedných a 4 bloky. Dobre, ja to strihnem zatiaľ. Budem tu celý čas takto stáť. Dobre, tak sme späť. Ja som si kúpil veci a obostával vajce, lebo na nás išli oranžoví. A to som ako nemohol sa kúkať a stať na iron. A idem spraviť vilu. A proste pustiť video, to som nestíhal. A my jediný máme... Vilu poďme robiť. Smer, blue, teda red. Útok red, pič. To je jediný tým potom. No, potom sme to vyhrali skoro. Tak počkaj si rýchlo, idem pre veci. Ale počkať, oni sú vedľa nás, oni nemajú... Vieš, prečo nie sú dole? Kúkaj, kto nemá Prečo? jediný cestu na stred. Tak poďme z boku na ne. Nie, oni nás potom budú vypínať odtiaľ. Zo stredu, ja sa odtiaľ už stavám. Teda ešte nie. Až Ja teraz. idem iba si premeč. Hop. Teraz som to zle staval. Dúfam, že My mi nemusíme, vystačia lebo vieme, že to vyhráme už. Čo? Ja si kúpim už ironový meč asi. Tak si ho kúp. Nice. Prosím, kúp bloky, lebo mne asi nevystačia. Ale ja si ešte nakúpim veci. Bez blokov nie sú poláce. Neboli prst toho držania shiftu, hoď som to nedržal dlho, ale strašne ma boli. Idem Dávam pomôcť. hornú cestu. Helping, I am help. Idem si upgradenúť. Idem nám upgradenúť dia, keď sme takí boháči. 32 dia, jup. Ja taký. Dám ti 32 dve dia, ešte. Jup. 22 goldov, jup. Počka, vyhodím našemu. 41 dia, jup. No poďme, ja idem na útok na ne. Iba si kúpim 35 ironový goldov, meč. jup. Ale ešte poďme na nejaký tým, ja idem vypnúť posledného oranžového. 43 dia, jup. Jup, už to nejupsuj. Ne. 46 dia, jup. Ja choď, ja idem vypnúť červený. Ne, už som mi hungry. Tak ti treba. Ja si môžem kúpiť najsilnejší Diamond Sword, ale ja som... Nie, upgrade to. Jasné, Keby tak- nás zabili. Povedal teba som ešte- môžem, ale ja nechcem. Ja idem na červený. A teraz pozeraj, A jak keď to majú robia veci, makry. pozrieš sa. My to už máme na 3, čiže ja som vôbec nemusel upgradeovať. Teda, musel som jeden level upgradeovať. Pomôž mi, budú mať luk asi. Nemôžu. Ja aj nemajú čím to. Ja mám luk. Pančku. Iba. No, on nevie, čo má robiť, lebo ja idem na nich Počkať, ja zhora. ich zosnajprím. Tak ich tu je jeden. Rýchlo, ja ich zosnajprím. Čakaj na mňa. Tak toto máme vyhraté. Asi. Približne. No čo je ty noob? Keď mám Okay. pančku. A donies bloky, prosím ťa. Ja mám staga 16. Ja to riskujem. Nie, prosím, nechaj to na mňa. Že ťa zabili. Ne? Ne, Ne! ja tu som pekne. Čakaj na mňa, A čo- ja tam čo je- dojdem. čo je- A počkaj, ja to chcem machersky vypnúť, prosím. Nevypínaj im vajce, dobre?
Dobre, mňa zhodili, ale som dal dole s vecmi, takže dvaja nemajú veci. Rýchlo choď, ja Počkať, som ja ich... ich tu budem snajperiť, mňa to proste baví, viem, že ich môžem vypnúť. Ale mňa ich bude baviť snajperiť. Počkaj, ty ich snajpri, ja tam rýchlo skočím vypnúť vajce. Dobre, ja tam idem. Vypnúť im vajce. Hop, pápa. Dole? Tuším, že... Ne, ja som taký blbec, ja sa pozerám na toto, na časovač, čo mi tu ide. A úplne som zabudol na cestu. Aj s krompáčom ťa zabijem. Ne. Keď ťa zabil, nevadí. Ešte Maria zase pani. Vedi to. Dole? No, Kubaj ty si. tu dole. Ty kubaj, Okrem ty toho jedného. kubaj. Ne. Ne! Čo sa mi stalo? Ostan tam. Oni ma vypnú. Dobre. O, nážem full iron. Počkaj, idem ti na pomoc. Turbo na pomoc. Ne. Yes. Všetci sú... Turbo na pomoc. Hacker. Hacker ide na mňa asi. Teda asi je to hacker. Nie. Polka. Mŕtvy! Čo? Ale ja som ho teraz zabil. Ja nechápem, jak môže mať znovu veci. Keď ho teraz zabijem. Teda keď to bol on, ale asi to bol on. Ale rozumieš to? O, ja som jedného zhodil, on sa tak bagol, že okolo mňa, ako keby mňa zhodil do vojny. Ale ja jedného zabijem a on proste žije. Ja to nechám. Teraz som tak nahnevaný, teraz proste ja som pred nimi teraz tímoval. Ale keď sú takíto, tak aj ja budem. Ja už to neriskujem. Ja kúpem skôr a stávam sa. Ja to som fakt teraz neriskujem. nahnevaný. Ja som strašne nahnevaný. Ideš? Áno. Ja som Nie, tak choď ty. Počkať, hovorí moje veci. Ja som tak strašne nahnevaný, že ich všetkých O dovypnú. mne nevedia, takže keď teraz rýchlo zautočíme, môžeme vypnúť. Ja nemám. Ja si musím kúpiť krompáč. Ja mám, ty stavaj kľudne. Ale nie, ja potrebujem. Ja ti hodím tuto nejaké veci, dobre. Ne, ja už mám. Ale ja mám... Iron. Nechápeš, že ja mám ironový krompáč. A ja mám ironový. Čo? Ja ho nemám. A kúp skôr, lebo neviem, keď mi to vystačí. Potom vypneme iba červený, oranžový a sme vyhrali. Tak nie. No ako musíme ich dovypínať. A my? Oli sme tu. Oni- Oli, oni nevedia. Ako bandit. Vedia o tebe, ale to je pohoda, tých dám. Prosím. Oli, chráň ho. Počkaj. Oli, pomoc. Ja mám hádko. Tak rýchlo. Ja idem tam. Ready je jeden, ja som ho videl. Ja choď na ňo. On utekali. Teda myslí, Ale pekne som sa tam ale postavil. kam zmizol? Kam si zmizol? Že som ťa videl? Že som ťa tam videl? Alebo ne? Upgrade. Aha, nemám dosť bier. Ne! Čo? Ale to je pohoda, to vyhrajeme. Náš má najlepšie veci. Ale nie, Počkaj si kúpim veci. nechaj nám tak, nech nás vypnú, ale proste nás nevypnú ako. Nás dvoch ani za rok by nevypli. Ako keď máme takéto veci, ako máme, tak to 100%. Tak to sú Super. Dobre, tak prepáčte za úplne krátku. A ja tu idem po irony, aby mali lepšie aj... Aha, oni to mali upgradenuté za goldy.
Čo? Si rýchlo kúpim jedlo a už idem na ňo. Počkaj, Oli, on je raš? len jeden orange. Počkaj na mňa, ja ťa budem rašovať. Však toho dáme. Aj keby mal... Našiel zhodil. Má Ne. panč. On má veci. Dobre, tak ja, že on nemá veci. Pančka. Takže musíme sa vybaviť. On pôjde zo stredu. On pôjde zo On stredu. pôjde zo nejakej strany, ale ja teraz to neviem. Musíme ten rašnúť na ňo, ale Ender Pearly jedine. Ja im nefunguje spawner, teraz čo tu stojím? Ale my máme nevýhodu, nemáme... Aj? Máme goldy. Iba goldy. No tak to je dosť dobrá vec. Máš luk? Nie, bohužiaľ nie, zabili ma. Škoda. Ja mám len To je 2 dia, bohužiaľ. Ale to ne, on má luk. On je u nás určite. Počkaj, niečo kúpim a risky. Ne, on je tam. On je tam. On po mne ide snajpriť. Ne. Mám prúd, takže idem s ním rybariť. Ty ideš na útok. Kto chce chytiť rybičku? Jasne, že... Ja neviem. Ne. Ty vole, my sme tu tak Ja uväzeň. Poďme na strečák. Ne, ide. Kde? Zober si tvoj prútiček. Prúd! Nechaj ma na pupe. Dobre, Nie, to je ten Cobblestone Man. To skočil do vojdu. A snajperí ma cez bloky. Počkaj, ale to budem ja. Musíš ho zabiť. Kto to? 12 Ja minút. som ho najviac nahitoval. Presný minút, 12 minút. Presný minút, 12. Teda presný čas 12 minút. Ty, ale ako Ty vole, to Pekne. bolo proste niečo epické. Ja som to strihol a kúkam na obrazovku. Purple egg, orange egg. Neviem, všetky eggy normálne za 3 sekundy. Neviem, kto to všetko vypínal. Ale... To boli oranžoví. Dáme ešte jednu A potom hru? náš- Jakú? Survival Môžem. Games. Áno, Survival Games 124. Kúka? Ako... Jaký? 124 Egg Wars. Egg Wars nie. Ako minihra Survival Games. A poď, keď bude 5. Dobre, tak sme späť a o 4, 3, 2, 1 to začína. Dobre, poď rýchlo hore na liany. Yes! Hneď cesta. Vyber ju. Ja neviem, kde je. Ja aj to vybral ten iný. Tak poďme. Poď rýchlo hore. Česka. Ja by som to vybral ako. Ale keď Počka. som videl, že Tak, niekto... Oli, tu máš jeden steak. Mám sweetness. Mám rýchlosť. Na loď ideme. Poďme na loď. Môžeme. A kde je tá loď? Tade. Na loď? Tak tuto má... Áno. Ne, po mne ide. Jaj, nie, to si ty. Ja sa ťa tak zlaknem. Ja som sa ťa tak... To si bol ty. To si bol. Zlý parkour mám. Ne, zlý parkour zase. Ne, A čo zlý myslíš? parkour. Lap. Tak zlý rýchlo musíme parkour. mať meč. Ne, zlý parkour. Ne, zlý parkour. A zlý parkour. Keby nás tak niekto mohol spektovať. Ne? To ide. Tak sa zabij. Spektuj nás. Ne! Teda spektuj ma. Ja mám brnenie, ale Ty si tú nie cestu meč. vybral. Obidve. Ty si zlý. Keď Jaj, tu boli schody. Preto si to vybral.
A, to je ďalšia čestka. A nevie, Keď že... tam budú 2 meče, tak ti dám jeden. Á, zase nič. Aj dám ti helmu. Ja mám Kde si? meč a lúk. Čo? Ja mám meč a lúk. Ukále, kde si? Hore. Na, Nie, hore je. na Marse asi. Ten je hore. Oli, tu som za tebou. Hoď mi. A daj mi ten luk, ja mám šípy. Ja som ho nevybral, ja som ho tam nechal. Tak choď pre ňo. Jaj, prepač. Ja som sa ťa tak zlakol. Nebo ja by som ťa aj tak nezabil. Len keby si mal Ja som sa ťa tak diamantový meč. strašne zlakol proste. Diamantový enchantnutý na sharpness 100. Som by si ma zabil. No to neexistuje, ale dobre. Musíme nájsť hunger. No daj mi. Zasa mi to alebo ide po nás jeden. Daj mi luk. Luken Sie Deutschland vybral. Si všetko vybral. A to je Vybral. ďalšia. O, Power 1. Ježiši, daj mi ten luk späť. Tak tu máš. Ja mám Power 1. To si mi ako musel sem hodiť. Ja mám Fishing Rod. Počkaj, čo robím? Môžem vedieť. Počkaj, chcem to vyskúšať. Á, dobre. A teraz poď za mňou. Ne, Áno. mne sa to loglo. Kde som? Ja neviem, kde som. Aha. Na lodi. Ne. Dobre, yes. Tak poď. Ja som ako taký lukostrelec, oni nemajú to pán. Jak Pa. dáte. Hop, a teraz Oli, to, kde si? neviem, idem plávam na ten ostrov. Wow, jak to tu proste léta, tie bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Ideš za Ja mňou? teraz mám spítku a idem na nejaký ostrov. Ideš za mňou? Ty ideš na ten vedľajší ostrov, že? Ja idem presne na ten, ale na inú. Ale na inú. Toto myslím, že je cesta. Prečo by Môj ma parkour je tu. zlý, že? Moje Je tam je výborný cesta. začiatok. Je tam, tu. Á, tu je nie? konečne meč. Dobre. Jak sa mám dostať, alebo vyparkurovať, alebo neviem, jak sa tam mám dostať proste. Jak sa tam mám dostať. Ne! O, ja som vieš, ako málem skočil toto. Yes, Tam je ďalší. yes, mám meč, teda nie, meč zbraň. Máš kružkované topánky? Ironové mám. No vidíš, tak ich nepotrebuješ. Ne, mňa to zabije. Ne! Pôjdeš prosím na tú loď? Však ma... Ne. Ja som nemal hunger. Ne, Tu po je mne ide, skrytá po mne. cesta. Tu je skrytá cesta, čo v nej je? Odkiaľ strieľa? Aha. Keby si išiel, tu má skrytú cestu a moje veci a ja som mal dosť dobré veci. Ne, tam není nič. Ty, ale ja som mŕtvý. Hovoril som ti, keby si išiel za mňou, tak by si žil. Ale ty si za mňou nešiel, Nič. tak nie. Nič. Ešte nie je v Nič. jaskyni. Snajpri po tebe! Ale ja mu v tom zabránim. Nič. Ja mu v tom zabránim. Ide... Zle odbočil. Aha, dobre odbočil. Ide za tebou, nevyberaj cesty. Dobre, tak pá. Dúfam, že sa máš dobre. No tam len rýchlo utekaj. Rýchlo, rýchlo. Koľko máš hápok? Polovicu. Tak ahoj. Hej, zatiaľ žijem. Ale už nie. Hop, hop. Máš šťastie, že vo vode nefungujú šípy, lebo inak je po tebe. Ide po tebe, rýchlo. Choď von. Dobre,
Tak si mŕtvy asi. Bež! Nie, alebo to. To je dobrá. Nie, po tebe. Pá! Ale dobre som sa udržal. Dobre, tak dáme ešte jednu. Zatiaľ tu. Takme späť a zase je táto mapa a ideme rýchlo hore. Dobre, 2, 1, hop! Ne, ja som tu zaseknutý. Dobre, po mne som. Rýchlo sem. Rýchlo hore. Rýchlo, poďme, hop. Ne, ja som kydol. Nie, ja som spadol skoro. Ja mám ohnivá moc 1, ostrosť 1 meč. Ale rýchlo poďme von z vody, lebo fire effectka nefunguje. Vieš kde. Ja idem hore. A ja to chcem použiť na teba. Tu je domček. Ne. Áno, tam. Ale vie skákať parkour. Viem. Tak to vyskáč. Teda keď je to ono. A tam myslím, že máš Tak tam sa nedá dostať. Ja som tam bol. Prečo by? Ale ako? Parkourom. Ty? Nie, to nebolo ono. Nebolo toto. Česka. Čo? Diamond meč. Dobre, najlepší meč. Poď za mňou. Máš Ne, ty jednu. si sem dal tu. Túto vec. Spavne to tu cestu. Vieš, čo tam Hej, bolo? to je moja. Toto, ale tam bolo len toto. Ja mám Ale 2 dobre. meče, s týmto vypnem všetkých. S týmto som sa minule dostal Tam do je finále jeden, a tam je vyhral. jeden. Tam je jeden. Ale kde? Tam. Kde? Tam je Ježiš. Aha. Už ho vidím. Česka. Kde? Aha. Moja. Nič. Dáš mi jedlo? No vieš, ja ho potrebujem, lebo ja mám polovicu hápka. Teda ne polovicu, ale mám ho strašne málo. To je prázdne, 100%. Ja ho sám dole nedám, Ježiš. Idem na pomoc. Oli, fakt pomôž, on ide po mne. Pomôž. Nie, on sa ma bojí, alebo čo? On sa ma bojí, Ježiši. Mlieko. Zober, to nechcel on. Lebo len oni nechcú mať. Je dole. No poď, lebo ja ho sám nedám. Ne! On ma dal na 2 šupy! Ani som ho hitnúť nestihol. On ťa dá na 2 šupy, on je hacker. Mňa dal na 3 až. Tak, na 3. Tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak Aj s dajte hackerom. like a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!